Potom tam máme problémy s imunitou, hormonálnu nerovnováhu, taktiež tam máme v podstate aj také záhadné symptómy, ktoré si veľakrát neuvedomujeme, čo sú také, že tyky v oku. Už sme prepracovaní. Absolútne netuším, o čom hovoríš. Presne tak. Potom máme neschopnosť prehltať. To je taký zaujímavý symptóm. Ja to nerozumiem úplne. Keď človek ide jesť jedlo a teraz vie, že by si ho mal prehltnúť, tak ten reflex prestáva fungovať. OK, a čím sa to líši od toho? Lebo viem, že akože tento symptóm mi bol akože blízky v tom, že nevedel som, že to má niečo spojené so stresom, ale keď som sa moc zamyslel nad tým, že chcem prehltnúť, tak mi to nešlo. Áno, presne, to poznám úplne aj som ináč. bol, a na tretíkrát to bolo úplne, že ja sa tu zadusím asi. Ja som to mala aj s tabletkami, vieš, dávaš C-čko a také tie väčšie pirulety, to musíš normálne sústrediť. Je to v podstate dysregulovaná nervová sústava. To je taký fancy pojem pre rozhádzanú nervovú sústavu, ktorá nefunguje úplne správne. Čiže tie nervy